V roku 2004 vyšiel jeden z najlepších filmov v superhrdinskom žánri, Spider-Man 2 od režisera Sama Raimiho. Film získal široký ohlas kritikov za rôzne aspekty vrátane storytellingu, vývoja postav, akčných sekvencií a hereckých výkonov. Veľa kritikov a divákov to považovalo za výrazné zlepšenie oproti svojmu predchodcovi. Kritici ocenili stvárnenie Tobyho Maguirea ako Petera Parkera, ako aj výkon Alfreda Molino ako ikonického doktora Octopusa. Film bol chválený pre svoju emocionálnu hĺbku, putavý príbeh a skúmanie osobných bojov Petera Parkera s tým, ako má balancovať svoj osobný život a život Spider-mana. Špeciálne efekty a akčné sekvencie vrátane ikonickej bojovej scény na vlaku boli obzvlášť dobre prijaté. To isté platí aj pre hru Spider-Man 2 od Treyarchu. Hra získala široký ohlas kritikov a hráčov za inováciu web-swingovania, putavú hrateľnosť a vernú reprezentáciu postavy Spider-mana. Mnohí hru chválili za to, že zachytili podstatu Spider-mana a hra priniesla pohľcujúci superhrdinský zážitok. Jedným z najlepších aspektov hry bola jej revolučná mechanika web-swingovania. Hra predstavila dynamický a realistický systém, ktorý umožňoval hráčom voľne web-swingovať cez otvorený svet v New Yorku. Tento systém sa volal Pendulum Physics System a simuloval fyziku kývadla. V hre sa pavúčina nepripája k nebu alebo k neviditeľným bodom ako v predošlej hre, namiesto toho fyzikálny systém kývadla simuluje pripojenie pavúčiny k fyzickým objektom v hernom prostredí, ako sú budovy alebo lampy. Dynamické prispôsobenie dĺžky dávalo hráčom väčší pocit kontroly a slobody. Systém kývadla dynamicky prispôsoboval dĺžku pavúčiny, keď Spider-Man prelietal cez mesto. To umožňovalo realistickejšie zobrazenie pohybu kývadla, pričom pavúčina sa zdala predĺžovať a skracovať v závislosti na polohe a rýchlosti postavy. Dynamické prispôsobenie dĺžky dávalo hráčom väčší pocit kontroly a slobody. Stručne povedané, Spider-Man 2 od Treyarchu je známy ako prelomový a vplyvný titul v žánri superhrdinských hier. Hneď po tomto úspechu filmu aj hry bola greenlightnutá oznámená Spider-Man 3 a ďalšia generácia konzol bola hneď za rohom. A v roku 2006 na E3 ukázali prvý teaser na hru. Hráči boli nadšení z potenciálneho pokroku v technológii a dizajne, ktorý by mohol zlepšiť celkový herný zážitok. A 2. mája 2007, dva dni pred vydaním filmu, vyšla hra Spider-Man 3 a nebola moc dobre prijatá. V tomto videu sa spolu pozrieme na Spider-Man 3. Predtým nezačneme, ďakujem každému, kto kupuje môj merch. Ak ho ešte nemáš, teraz je správny čas kúpiť si ho, link máš v popise a nezabudni hodiť odber, aby ti neušli nové videá odo mňa a užij si video. No, muž pavúk 3. Spider-Man. Muž pavúk. No autographs, please. Kokos, Tobey Maguire. Reálne mením voice level a Bruce Campbell sa tu smeje, to je super. Reálne mi to switchuje tie prompty medzi Xboxovým ovládačom a PC settings, neviem prečo. Dobre, túto hru neviem hrať s ovládačom, čiže chlapci, musíme ísť freestyle. Chlapci, toto je strašne... Holy, no počkaj. Ako sa hrajú Spider-Man hry s klávesnicou? Toto je strašne divné, to je ako keby som mal hrať FIFU alebo Need for Speed. Ja si reštartujem hru, aby som sa naučil tutoriál od znova reálne. Dobre, pokus číslo 3 na muž pavúk 3. Dobre, čiže diečko je quick attack. Nie, nejdeš na mňa rýchlo, Bruce Campbell. To je, keby si hral NHL-ku alebo FIFU na počítač. Alebo nejakú závodnú hru. Závodné hry ešte sa dajú, ale určite sú lepšie na ovládači, ale FIFA a NHL by som si na kompe nezahral. Takisto Spider-Mana. Hráte toto na klavesnici, je strašne divná. Dodge ni dve ataky, dobrá, poď. Udri ma. No poď Bruce Campbell, pochvaľ ma. Hey, you're getting the hang of this. That wasn't too shabby. Áno, no super atak. Caps lock. Caps lockom super atak. Kokos, to som išiel Superman simulátor s tým pres čo? Čo mám stlačiť? Pres koho? Koho mám stlačiť? Koho mám chytiť za cecok? Dobre, to asi nemáme bindnutý Spider-Sense, tak Tobey Maguire sa neposunie. Spider-Senses. Čo si tam Spider-Sense? Není už bindnuté na K? Dáme K. Reálne, zatiaľ čo sa týka kombatu a celkovo, že možnosti ako Spider-Man hre, tak zatiaľ som veľmi milo preklad. Idem. Prečo je tam pravý klik, keď ani raz som tu nepoužil myšku? Ľavý klik je potom attack button asi. Ja sa budem tak strašne miliť. Aha, ja môžem. Jaj. Teraz ozem. Nice. A reálne si nepamätám, že by som vedel takom... OK. Chlapci, quick time eventy, ste pripravení? Toto bolo v 2007 nové. Ja som... Spacebar, dobre. Spacebar, dobre. To je z toho mimu, ja ju poznám. Čo je stredný...
Čo je stredné tlačítko? Čo je reálne alter... Podľa mňa to je Ečko, lebo ju chcel zapavučinovať a pavučinujem s Ečkom, tak skúsim. Keď mám obe ruky na klavesnici, ako mám stlačiť myšku. Brat, toto bude Ečko, 100%. Press the buttons. Press the Bruce Campbell, ja viem, lenže to sú počítačové hry. Ste jebnutí. Ičko. Ičko to je. Ičko som ešte v tejto hre nemal. Jak môže niekto hrať na počítači hry počítačové hry? Dobre, Ičko. No. Fasten your seatbelt. It's gonna be a bumpy ride. Thanks for flying Air Spidey. Tobey Maguire, najlepší Spider-Man. Holy shit, tie tváre, kámo. To vidíš, že to je 2007 ročný hra. A James Franco vo videohre. Koko sa to bol kedysi Next Gen, všetko vyzerá tak Simo. Vyzerajú jak Sims postavy všetci. Aha, OnlyFans baby. Fiu, tu je na je flash len nás na chvíľu. Bill, it's nothing I can't handle. Tobey Maguire, zelené všetko. Bože môj, to tu bude sranda. Aha, som von. A môžem už ísť? A swingujem na počítači. Hrám počítačové hry na počítači. Reálne, ja keď som bol malý... O, normálne ma to dalo do neba ku Uncle-ovi Benovi. You need something to swing from. Okay. That's right, you can't just swing from empty space, you're not that good yet. Ale so už som, sure už som hral Shattered Dimension, už som swingoval zo vzduchu. Aj Web of Shadow som swingoval zo vzduchu, už som bol taký dobrý. Ma nerfli. Dobrý soundtrack. Som muž pavúk. Kamo, akože na to, že každý pičoval na túto hru, tak ja si to zatiaľ užívam. Reálne, ja si to zatiaľ užívam. Swinging is hard, I know. Jaké swinging is hard, ja som master Bruce Campbell, ty ma nepoznáš. Znaš ešte, periolúť, no. M ako mapa. To je normálne 3D mapa, nice. A hry v roku 2007 reálne vyzerali takto. Neviem prečo je to také sivé, bez farby. GTA 4, Spider-Man 3, každá jedna hra rok 2007, 2008 používali taký ten sivo-hnedý filter, kde to nevyzeralo pekne. Proste dostali túto next-gen technológiu a ju nevedeli použiť, tak proste New York vyzerá jak sovietské bloky, že proste kocky. Ja keď som bol malý, ja som mal, že proste konzolo. Jak niekto môže hrať video hry na počítači, to doteraz nechápem, lebo tu si musíš nabindovať veci. Na konzole si tu mal, že tu máš ovládač, tuto sú tlačítka, hraj. Dobre, ideme Daily Bugle. Lizard 1. Kedy bude Lizard 2? Aha, Dr. Connors. Toto poznáme. Typek zoberie vrtačku z Baumaxu a jebne si ju do ramena, bude Lizard. Bratík, to reálne vyzerá jak vrtačka, čo majú co používať na montáži, ty kokos. No, vrtačka nás zabila, koniec hry. That's the third call I got about giant lizards running amok in Gramercy Park. Giant lizards. Reálne to je, ako keby táto hra nemala tiene, alebo ja neviem, že proste fakt, že chýba hĺbka a tiene proste aj tým postavám. Umrem, keď spadnem. Run! Someone help! It's the end of the world! Help! Run! Utekajte, nie, je koniec sveta, utekajte. Holandský dubbing kedy. Vidím, že ten typek má tie hodogy dosť kvalitné. Fakt zde, že neplatili ho moc dobre za to, aby voice actoval aj v hre. Musím sa vrátiť, aby som získal fotografie pre tie veľké jašťúrky. Úplne ma piči. Guess the Apocalypse Gang has a max IQ test to join. I'm saying you guys are dumb, by the way. Jaj, Tobey Maguire, funny moments. Zapavúčinujem ťa. Som ho hodil. Aha. Who is this? What do you want? And how'd you get my direct line? Town ruined me. So kid, like I... Parker! Milujem J.K. Simmons, on je fakt akože na Jamesona sa nikto iný nehodí, iba môj boj J.K. Simmons. Reálne. Taká hudba, aké by mi išlo o život. Harry Potter hudba? Aha. Dobre, hudba dostala echo. Prečo hudba znie, akoby je v podzemí hudba? Podľa mňa za mnou chodí celá opera a hrajú za mnou, nech počujem hudbu. Danny Elfman nado mnou levituje a mi hrá soundtrack. Bratík, ja nepočujem nič. Ja som normálne pulol na ňoho Saskeho move, ty kokos. Niečo zlé sa stane. To čo, flexím? To nie je pravda. Dvojke si zastavila. To čo robím? Aha, takže takto. Čo je dvojka? Bratík, ja neviem čo je dva. Čo je dva? Chlapci, čo je dva? Čo je? Mi vysvetlíte reálne PCčkari, čo je dva? Počkaj, keď dám, že... Aha, že dva, doslova dva. Ja som myslel, že akože tlačítko. Jedna. Aha, okej, už rozumiem.
Možno len ja som sprostý. To sa cítim jak hacker, keď mi takto idú. Aha. Hotovo. Na konci ako keby som to naprogramoval na klavesnici. Jedna. Dobre, toto nebolo tak zle. Dobre, plaveme. Muž pavúk v kanáli. 3, 3, 2, 2, 2. Zle. 2, 2, 2. Ste, ak je teda San Andreas, keď si musel tancovať. Oni vyzerajú jak z Falloutu, doslova z Fallout 2. Danny Elfman chill, akože viem, že máš dobrý soundtrack len. No aj typek milý počkal. Ľavý shift pa... Aha, akože naraz. Ja cítim jak postih. Klavesnicový gaming je strašne divný pre mňa. Vietajúci zmrt. Ach ne, vlak ide. Toby McGuire ide spraviť to, čo Toby McGuire robí najlepšie, to je zastaviť vlak. Ako zále rýchlo ide riade. Aha. Ideme na to. 4, 2, 1, 3, 2, 3, 2, tu, ja čo, kodujem hru? Fakti, to je strašne divné. Super, a ľudia zomreli, lebo hrám na klavesnici, kamo. Čo je? Či 1, 2, 1, 2, 3, kamo, kto toto vymyslel? Reálne hrať videohry na počítači. IKLM robíš VSAD, ono, s šipkami sa otáčeš a ešte aj čísla. Ešte čo, s penisom mám ono treskať potom. S čelom jebať do Entera. Spider-Man 2 moment. Kostipek deadlift to vlak. Skoro jak ja. Vlak vybuchol, nevideli sme výbuch. Proste vlak vybuchol, lebo ho zastavil. Web super app a tak je capsule plus Ečko. Kamo, ja si toto nezapamätám ani za boha. Ja chcem ovládať, že stlač X. Dobre, pozriem X. A tuto je, že 4 plus 3 plus caps lock plus vypočítaj nám rovnicu. Z dobre 3D prostredie, chlapci. Dáme si Mary Jane Thrill Ride. To znie jak názov porna, doslova. Vzdušný trik odomknutý. Bratik, ja neviem, jak na klavesnici budem robiť vzdušné triky, čo začnem písať lorem ipsum. Ty kokos. Hi Peter, ready to give me a lift? Až keď mi ukážeš cecky? Vieš čo znamená sis my beat? Keď vám niekto povie sis my beat, to znamená, že výborný som. Zbieram srdiečka. Toto... So fun! Toto je taká zábava! Na začiatku sociálnych sietí. Takže takto si získavalo ono lajky na Instagrame. Snapchat v roku 2007, či Tinder v roku 2007. Go high, Mary Jane vyťahni bongo, ideme high. Toby McGuire je v tejto hre tak mizerný teraz. Ja hovorím, to je ako keby nie sú tiene v tejto hre. Že proste iba svetlo, že bez tieňov. Aj, ten symbiot bol casualne len tak, jak mláka vedľa. To sú Treyarch official proste topanky. Reálne, že Treyarch topanky, čo ti jebe, jaký drip. A tu ideme hrať nejakú hororovku. Five Nights at Freddy's spin-off. Aha, Willem Dafoe. Chlapci, James Franco sa zosral, aha, aký typek si, tak to vyzeráš, keď si ťažeš Tinder prvýkrát. This meter lets you know how close or far you are from the target you're trying to follow. Try to keep the follow meter right in the middle. That's the sweet spot, baby. Kokos, ďakujem Bruce Campbell. Reálne Bruce Campbell je taký frajer. Ešte budem iba za nimi behať. Ja nebudem muž pavúk, ale iba budem muž. Mám čo spraviť? Skočí na auto? Jak mám zastaviť? To ma Bruce Campbell ma nenaučil. Som muž 2, či muž 3 teda. To je. Ja som muž 2, či 3, pič. Zrazil ma. Ale nie som obyčajný muž, ja som muž 3. Oni sa reálne vozia dookola, jak ich mám zastaviť? Nie, nejaká baba tam mala orgazmus reálne za mnou. No, jak ich zastavím? Ja som iba muž. Aha, dobre. Jaj, taký jednoduché. Dobre. Hey, webhead. Ja, že mu ide ono, dať pusu. To normálne je bola také, že ty si to zvalo. Chcela hádzať ruky. Hej, tento web swinging vôbec není zlý. Čo si? Čo to je normálne, pôjde. Aha, aha. Jaj, tu bola slovenská policia POV. Ten policajt potrebuje odbornú pomoc. Jaj, to by som... To by bola silná odborná pomoc, keby takto. Chudák. Okrem odbornej pomoci teraz bude potrebovať mentálnu pomoc. V tom, čo zažíva chudák, jak s tým trasie vo vzduchu. Ešte roluje, ty kokos. On odpadne, dokým sa to dostane. A ten bol mŕtvy. Ďakujem, som pravý hrdina, lebo som muž 3. Bum. No. Zapaučinujem ťa a budem ťa paučinovať, dokým mi nepovieš, že prečo si zlý. Lebo ja som muž 3. Toby McGuire má organické, ono ma zaujíma, že či on má nejaký limiter. Proste, že koľko paučiny môžeš zo svojho tela vystreliť, lebo akože podľa mňa to je, keď ono ti treba čúrať, že máš iba limit. Takže ak budem dostatočne dlho držať, tak Toby McGuire zomre. Hej.
Dual Swing. Oh, život spadol z neba. Ďakujem, Uncle Ben. Ahahaha. Lietať z dvoch paučín bola vždy veľká frajerina. Yes, toto je, ale to je frajerské. To keď som videl v traileri, tak ja som bol hotový z toho, že ty kokos, v hre môžem spraviť toto. Proste on sa vie zachytiť s dvoma a dáva to zmysel. Aha. Čo si? Muž pavúk, moja akože postavu má špektu, ale to čelo, to kamo. Pristávacia dráha, holy. Akože keď pozerám na teba, zahral by som si Sims 2. What's up, officer? Ja aj to nesi ty, čo som ťa dal do nevocíce. Čo si taký vyúkaný? Time to go put their lights out. Čo ti jebe to mi McGuire, to si tak povedal? Prečo som bol v noci v univerzite? Paučí zmysel? Ok, neviem, čo si týmto chcel reálne spraviť. Celá táto hra je, že... Quick time event. Akože, nie je to zlé úplne, len je to také divné, že prečo toto robím tak dlho. You're my best friend, Harry. Si môj najlepší priateľ. Yeah? Well, then hurry up and die. Nechcem proti tebe bojovať. Áno, tak umri. Ha, ha. Ja by som bol taký daber, čo si. Ty pošahaná bosorka. Ja som kokot. Ha, ha. Au. Jo, ešte mi dal klasické haha. Ja ho hitnem z tvoja mama. Kokos, to čo som programoval? Ty kokos, on sa rozbehol. That would have left a mark. Oh, that was fun. Is this all you've got? My back! Proste toto prežije dobre, na fall damage, die. Tie NPCčko kolo aj pohodlne, normálny deň v New Yorku, typek proste letí okolo mňa, sa tu bijú, mečujú. Od čo sa odra... Slečno, nevšimajte si to. Ja som za chvíľu dead. Oh, that was fun. Yep. A polku života som práve stratil tým, že som padol. Detka tiež došlo, pozrie na fight. Tak ešte niekto volá, že sorry, tu iba dva kokoti sa tu treskajú normálne. Viem, kto je Spider-Man, lebo však nemá kostým na seba, aha. Is this all you've got? Nie, to nie je všetko, Harry. Nevidím nič, ale hitujem ho. Kokos už má málo, ale... Nie. Som dead. Musím aktivovať quick time. Dobre. Pozri sa. Dobre. Kokos. Toto tiež že bol bohviaký fight. Boom. Tak ako vo filme. Rip J... No, to je však vo filme. James Franco is no more. Vedúci, vidíte koho mám? Držím tu dospelého človeka. Ovoňaj mu riť. Ovoňaj mu riť. Inak by the way všetci, ja som Spider-Man, ja Peter Parker, Tobey Maguire. On tak, aby ste vedeli. Áno, to som ja tu strieľam poučiny. To nejak nedomysleli, no, developeri, ale tak pohodka. Tak, toto bol Spider-Man 3. Bohužiaľ som sa nedostal ani k Black Suitu, čo je vlastne celý point tejto hry. Ale tak bohužiaľ hra sa mi neuložila a keď som to chcel dobehnúť, tak mi crashla. Čiže Metacritic score celkom sedí. Počas vývoja tejto hry v debug builde vieš nájsť aj tento oblek Spider-Mana, ktorý sa kedykoľvek vie zmeniť na symbiot oblek. Takisto má úplne iné komba ako klasický Spider-Man 3 oblek. Vieš spawnuť aj Shield Helicarrier a dokonca je tam test na zničený New York. V tejto hre už veľmi skoro testovali koncept na Spider-Man Web of Shadows. A ak chceš vidieť video na túto hru odo mňa, tak klikni na toto video sem.